RTVS uvádza Kremienok a Chocholúšik. Ako pudrovali jahody. Jahody na stráni pri drevenom domčeku sa chystali rozkvitnúť. A tento rok to boli veru poriadne jahody. Kremienok, ktorý šiel za domček stĺkať rebrík, mohol sa pod ne schovať ako pod stromy. Chocholúšik sa na to remeslo díva z okna a hovorí: Beda každému, kto na ten rebrík vylezie. O chvíľu sa to v jahodnisku zaševelilo. A hľa, blíži sa odtiaľ švárna húsenica. Pristúpi ku Kremienkovi a hovorí: Ja som húsenička Štefinka a idem sa ťa niečo spýtať. Našťastie vykúkol z dreveného domčeka Chocholúšik a vraví: Jej, ha, Štefinka, čo dobrého na mne sieš? Ale prišla som sa spýtať, či tu máte nejaké zbytočné lúpenie. Keď sa premením na motýľa, napudrovala by som vám potom za to tie vaše jahody. Chocholúšik hneď začal Štefinke ukazovať, že dookola rastie veľmi veľa úplne zbytočných lúpeňov. Už aj sa strať. Chocholúšik mi dovolil. Ale ja nie. No dobre, idem. Ale som zvedavá, kto vám napudruje jahodové kvety, aby z nich vyrástlo niečo poriadného. Kremienok s Chocholúšikom hľadeli na ten zázrak. Chocholúšik mal však starosti. Už je najvyšší čas, aby priletel motýl Štefan a poriadne to napudroval. Lebo inak budeme tento rok bez jahôd. Hej, lenže to nie je ľahké premeniť sa zo Štefiny na Štefana. Mari, stačí táto troška priadze na košielku, v ktorej by som sa mohla premeniť? Ale za to môže Kremienok, pretože ma nenechal zjesť viac lúpeňov. Aby ukázala svoju dobrú vôľu, začala Štefinka tú košielku predsa len priasť a tkať. Hotovo, koniec, hovorí Štefinka. Tento rok veru zo mňa motýl Štefan iste nebude. Chudiatka jahody, žalostil Chocholúšik, keď videl, ako vedne kvet za kvetom. Aké chudiatka, ohradzoval sa Kremienok. Uvidíš, že to pôjde aj bez motýla. Kremienok, lenže aj tak mi je ľúto jahôd, čo tak zbytočne rozkvitli.
Keď bolo najhoršie, rozžiaril sa Chocholúšik. Štefinka, nože, chyť za koniec a prať. V hotovej košielke sa Štefinka dala hneď do druhej práce. Začala sa premieňať na motýľa. Jedným slovom, krása a nádhera. A tak znova bolo všetko, ako má byť. Motýl Štefan pudroval zlatou pudrenkou, aby sa urodilo veľa krásnych jahôd a pri drevenom domčeku bolo ešte krajšie.